Ahojte, poďme si ukázať, ako sa robia prekrížené stĺpiky, teda tieto, ktoré sú ale spojené a vlastne vôbec nie sú oddelené. Oni pripomínajú trošku Včko, ale nie je to takéto klasické Včko, ktoré máme tu, ale je to taký kríž spojený dole. Je dobré robiť dlhé stĺpiky. Pri viackrát nahodených dlhých stĺpikov by ten efekt už nebol taký, lebo tu by bolo to také väčšie a iba dole by boli spojené, takže už by to bolo také ako keby naozajstné Včko, než skôr takýto kríž pospájaný. No a nie sú oddelené vlastne ani medzi sebou reťazkovými očkami. Toto je ten základný spôsob, ale môžete si ho upraviť, ako len budete chcieť. Takže ideme si to ukázať. Takže keďže je to dlhý stĺpik, tak si navodíme vlnu a iba takto navedieme. Pozeráme teraz na prvé dve reťazkové očka, 1, 2. Do druhého urobíme dlhý stĺpik, klasický. Teraz máme vlastne toto miesto vynechané. No a to budem robiť takto ten kríž tam. Tak, že vlastne tento prvý, čo sme urobili, dlhý stĺpik, budeme ako keby objímať alebo pohlcovať. Tak si vyberte. Takže náhodíme. No a teraz pekne do tohto voľného miesta pichneme. Vidíte, už je vlastne uprostred toho všetkého. Teraz vyjdeme von a úplne pekne dokončíme dlhý stĺpik. A vlastne už to je. Už je to tak hotové. Že vidíte, že ten, čo sme robili prvý, to je vlastne tento, tak on je uprostred tej základne toho spodku toho druhého. Takže je taký pohltený, takže sú naozaj spojené. A teraz dávajte vždy pozor, že toto miesto je zobraté, to je jasné. Ale keď robíte tu, tak toto miesto sa vám možno zdá, že nie je zobraté, lebo je tam dosť veľká diera, ale keď si to zoberiete, tak ono je. Takže toto vlastne nerátajte. Pre tie ďalšie vás zaujímajú tieto dve reťazkové očka, jedno, druhé. Takže zase vynecháme jedno, pichneme do druhého, urobíme dlhý stĺpik, klasický, naberieme, pozeráme, kde máme voľné miesto, to je tu, takže tam pichneme a dokončíme dlhý stĺpik a teda už ďalší je za nami, takto. Vlastne tu sú není oddelované medzi sebou reťazkovými očkami, ale môžete to tu robiť. Je to naozaj len na vás, ako si to upravíte a čo vám príde také krajšie. Takže toto boli prekrížené dlhé stĺpiky a spojené. Tak, pekné háčkovanie.